Takže čave, vítam vás z dnešného videjka a dnešné videjko je to, že radšej mi napíšte pod toto video otázky, lebo viete, keď mám viac odberateľov, takže mi viac napíšete tých otázok. Takže tak. No a veľmi vám ďakujem za 17 odberateľov. Preč ruky. To si nevšimajte, to môj brat, hej. Takže tak a keď bude 20 odberateľov, čo už je, lebo keď to spočítam na 2 kanáloch, takže keď bude 20 odberateľov, no natočím jeden veľký špeciál. No toto teraz bude Lily a Jack, to buď bude za 20, alebo teraz to tak natočím, ale potom bude taký špeciál. Nebude to, že ďakujem vám za 20 odberateľov, ale bude to film. Ale nebude to Benny. Ešte máte šancu, že napísať mi do komentáru, že či to bude s Benným, alebo tak čo také. Takže čaves!